Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako nadefinovať automatický generátor príkazov na úhradu. Generátor nadefinujete vo voľbe záväzky, príkazy na úhradu, automatizované generovanie príkazov na úhradu, kliknutím na tlačidlo Pridať. Vyplňte kód, skratku a názov príkazu na úhradu. Ak vytvárate generátor prvýkrát, políčko Účet je prázdne. Vtedy vyberte bankový účet cez tlačidlo 2 bodky, kliknutím na riadok s účtom. Kliknite na Zapísať. Otvorí sa druhá časť definície generátory bankových operácií. Kliknite na tlačidlo Pridať a označením vyberte evidenciu, z ktorej chcete načítavať doklady na úhradu. Kliknite na OK a definíciu zapíšte. Definíciu máte nadefinovanú. Príkaz na úhradu spustíte kliknutím na riadok s príkazom na úhradu. Do políčka Dátum splatnosti môžete vpísať dátum splatnosti, do ktorého chcete, aby sa načítali doklady do príkazu na úhradu. Kliknite na OK. V tabuľke Položky k úhrade sa zobrazili všetky doklady, ktoré doteraz neboli uhradené alebo neboli zahrnuté v inom príkaze na úhradu. Ak niektoré položky nechcete teraz spracovať v príkaze na úhradu, tak ich označte a kliknite na tlačidlo Odstrániť. Potvrďte. Do príkazu sa dostanú všetky položky, ktoré sú zobrazené v tabuľke. Kliknite na OK. V tabuľke Spracovateľa vyberte konkrétneho spracovateľa príkazu na úhradu, teda vašu banku. Prípadne vyberte formát súboru, ktorý potrebujete pre import príkazu na úhradu do vašej banky. Vyplňte názov organizácie. A kliknite na tlačidlo OK. Po vygenerovaní sa zobrazí popis Export ukončený. Vtedy kliknite na tlačidlo Zobraziť súbory a cez tlačidlo Uložiť si uložte súbor k vám do počítača. Tento súbor potom naimportujete do vašej banky. Bližšie informácie o príkazoch na úhradu nájdete v príručke.